V hádzaní rozoznávame dva základné úchopy a dva základné hody. Backhandový hod a forehandový hod. Rovnako ako pri hre na hudobný nástroj, kde je dôležitý prstoklad, tak aj pri hádzaní disku je dôležitý úchop alebo držanie disku. Pri backhandových hodoch zo svojej skúsenosti rozoznávam 4 princípy, ktorými by sa začiatočníci mali riadiť. Prvý z princípov je, že disk by mal sedieť v celej dlani, ináč povedané, medzi diskom a dlaňou by nemal byť žiadny voľný priestor. Druhý princíp je palec, pozícia palca, tá by mala byť neutrálna. To znamená, nemala by byť ani veľmi na hrane disku a nemala by smerovať ani do stredu disku. Tretí z princípov je, veľa ľudí má ukazovák na hrane disku, tu odporúčam ukazovák stiahnuť na spodnú hranu disku. Zvyšné prsty, v závislosti od vzdialenosti, na akú hádžem, môžu byť buď v silovom držaní, kde mám ruku ako keby v päsť, alebo tie prsty sú viac roztiahnuté. Pri hádzaní backhandu je dôležité postavenie. Ja ako pravák budem mať vpredu pravú nohu, váhu rozloženú medzi obidve nohy rovnomerne. Dôležitá vec je švih v zápestí, rotácia celého tela, ktoré vychádza z panvy a vyzerá to následovne. Pri forehandovom úchope je dôležité, aby disk sedel pevne medzi palcom a ukazovákom. Prsteník a malíček podopierajú disk z vonkajšej strany disku, zatiaľ čo prostredník a ukazovák smerujú do hrany disku. Pri hádzaní forehandu robím výkrok na opačnú stranu, opäť ako pravák mám vpredu pravú nohu. Dôležitý je švih v zápesti a pohyb v lakti a vyzerá to následovne. Z forehandového úchopu vychádzajú ešte dva často používané hody. Jeden z nich je overhead a druhý z nich sa volá skubber. Tieto hody používame na prehodenie prekážky.